Slovenský ráj je známy svojimi krásnymi roklinami, ponúknuť ale môže oveľa viac. Vedci, profesori, ale aj ochranári si toto leto postavili svoje stany vo Vernári. Univerzitný profesor Jan Lepší, botanik, v Slovenskom ráji sa cítí ako v nebi. Tady je spousta nádherných rostlin, které v Česku nemáme. Já jsem včera se byl podívat na Kopanecké lúky. To je vlastně společenstvo, které je jedno z nejbohatších na světě na škále 1 metru čtverečního. Nikde jinde se takhle bohaté společenstvo snad nenajde. Zoológ Miroslav Fulín celý týždeň chytala krúžkova vtáčiky. Toto je penica čiernohlava, padne do vaku, nôžkami sa zachytí. Ja si ju vyberiem mimo siete, aby sa viac už nezamotávala a je uvoľnená. V zápäti vtáčik putuje do vrecka, aby sa vyhol ďalšiemu stresu. Týmto spôsobom sa do sietí chytilo asi 15 druhov vtákov. 3 laptušky, žltochvosty, tuto trasochvosty boli, penice, mali sme hýľa, mali sme čížika, strnátka sa dneska chytila dokonale. Po krúžkovaní sa malí okrídlenci vracajú na slobodu. Táto penica bude pokračovať vo svojej ceste na Saharu. Táborníci mali možnosť uvidieť aj lietajúce cicavce, netopiere. Tie sa v lete sťahujú z jaskýň raja bližšie k ľuďom. Väčšina netopierov v letnom období využíva hlavne kostolné veže, podkrovia starých budov. Vo vzduchu lovil aj skúsený entomológ Ignác Richter. Pracovnú dobu mal ale opačnú ako všetci ostatní. Večer vychádzam do terénu, rozložím si na svetelné pasce, prípadne tam nasvietím nejaké plátno. Za pár dní vytvoril takúto úctyhodnú zbierku. Našiel som tu asi 250 druhov nočných motýlov. Je možné, že tam budú aj druhy, ktoré som ešte nevidel. 80-ročný herpetofil, teda milovník a znalec hadov, pán Haleš, vo Vernári našiel svojich následovníkov a tak si mohol trochu drsne zažartovať. Mně se páči, že už vyrostla mladá generace a že už se můžu odplazit do věčných lovišť a že to někdo veme za mě. Priamo pred kamerou nám ukázal jednu zaujímavosť. Keď sa stretnú jedovatá vretenica a nejedovatá užovka, je to práve užovka, ktorá na vretenicu zaútočí a ak je dostatočne veľká, dokáže svoju jedovatú sesternicu aj zožrať. No, stejne ďaleko. My chceme vyskúmať od botaniky, od flóry, od malých živočíchov, od kobyliek, až po tie najvyššie zvieratá, po tie vtáky, čiže cieľ je odborný. Cesta za jeho naplnením ale bola nesmierne zaujímavá a okrem iného priniesla aj objav niekoľkých úplne neznámych druhov kobyliek, no hlavne poučenie tou najatraktívnejšou formou. Z Vernára Marek Baláš, televízia Markíza.